Ďakujem veľmi pekne. Je to pre mňa veľká čest, že tu môžem stáť na pôde Národného ústavu detských chorôb v tejto pre Slovensko historickej chvíli, keď sa zrealizovala prvá tzv. Preemptívna transplantácia obličky, teda oblička dieťaťu bola odovzdaná ešte skôr, ako detský pacient musel podstúpiť dialýzu. To znamená, to je v podstate situácia, kedy treba pripraviť pacienta, treba mu našiť arteriovenozne fistuly, rôzne katétre a potom v podstate dializované na prístroje. Veľmi dobre vieme, že toto nie je pre pacientov ten najlepší spôsob, akým musia čeliť zlyhávajúcim obličkám. A to, čo sa podarilo teraz tu, je naozaj niečo výnimočné, ale zároveň veľkým vzorom a príkladom toho, ako takéto veci by sa podľa možností mali diať, pretože takéto typy transplantácií sú potom najúspešnejšie transplantácie aj pre samotného darcu. Slovenská republika aj vďaka vynikajúcim odborníkom, ktorí tu sú na našom území a pracujú, vďaka Slovenskej transplantologickej spoločnosti, sa minulý rok tým, že zrealizovala 259 transplantácií, dostala naozaj v rámci Európy do tej takej rozšírenej špičky krajín, ktoré realizujú transplantácie. Nie náhodou sa problematika transplantácií a darcovstva ocitla aj v programovom vyhlásení vlády Slovenskej republiky na ďalšie obdobie, pretože si uvedomujeme, že na Slovensku máme skvelých odborníkov, ktorí dokážu transplantologický program posunúť ešte ďalej a budú mať naozaj našu plnú podporu. A ja im v tomto naozaj držím úprimne palce. Chcem veľmi pekne poďakovať multidisciplinárnym tímom pod vedením pani profesorky Ľudmily Podradskej, pod vedením pani docentky Zuzany Žilinskej a pána docenta Jana Brezu, ktorí zrealizovali naozaj veľmi úspešne, bez akýchkoľvek komplikácií, túto prvú preemptívnu transplantáciu detského pacienta. A ja naozaj chcem vyjadriť takú nádej, nakoľko napriek pandémii bol transplantačný program práve obličiek dočasne pozastavený. Keď už teraz máme 18 úspešných transplantácií za sebou, odkedy sme obnovili elektívne operácie, plánované operácie na území Slovenska, chcem vyjadriť nádej, že tento rok sa nám podarí prekonať ten rekord z minulého roku a ešte oveľa viac ako 259 pacientov bude môcť na Slovensku prijať orgán, životne dôležitý orgán a tým pádom budú môcť mať zachránené životy a veľmi kvalitne zlepšenú ich kvalitu života. Dovolte mi ešte na záver poďakovať na tejto chvíli možno tej najväčšej hrdinke, ktorá tu stojí medzi nami, mamičke Šimona, pani Monike Kadlečikovej. Monike Kadlečikovej, pretože veľmi dobre vieme, že všetky mami nesmierne milujú svoje deti, darujú im svoj život na začiatku. Táto mamina to urobila dvakrát, tým, že ste, pani Kadlečiková, vlastne teraz darovali opäť ku seba svojmu synovi. A je to veľká vec, dovolte mi vyjadriť vám úctu a vďaku. A zároveň viem, že pre vás to bolo niečo, možno čo ste cítili, že sa od vás očakáva, ale napriek tomu budete hrdinkou a pozitívnym vzorom pre všetkých ľudí. Ďakujem. Naozaj veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pekne, pán minister, ďakujem pekne, pani Monika Podorčíková. A ja by som už tejto chvíli poprosila o slovo pani profesorku Ľudmilu Podradskú, prednostku detskej kliniky. Dobrý deň prajem. Ja by som snáď len v krátkosti povedala niečo o detských transplantáciách. Chronické zlyhanie obličiek s potrebou dialýzy a transplantácie ešte v detskom veku je samozrejme niekoľkonásobne nižšie ako u dospelých. Napriek tomu sú situácie, keď dve, tri deti priemerne na Slovensku potrebujú už transplantáciu.
čase, kým nedosiahnu 18 rokov života. Najčastejšou príčinou chronického zlyhania obličiek sú vrodené vývojové anomálie, a to bol aj prípad malého pacienta, u ktorého sa prvýkrát na Slovensku preemptívne vykonala teda transplantácia, predtým, keď nemusel podstúpiť dialýzu a tie všetky komplikácie, ktoré boli s tým spojené. Príprava takého pacienta trvá niekoľko mesiacov, samozrejme v spolupráci viacerých odborníkov, bez ktorých by tieto výsledky nemohli byť také, aké boli. A Šimon prakticky už hneď po našití obličky, krátko sme robili 6 hodín potom kontrolné vyšetrenia a výrazne sa mu všetky parametre zlepšili a teraz má lepšie výsledky ako niektoré iné zdravé dieťa. Takže ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí sa podielali na tom. Okrem nás to boli samozrejme aj ďalší by som vyzdvihla ešte veľkú spoluprácu s anesteziológmi, pretože tá intenzívna starostlivosť najmä v tom krátkom pooperačnom období zásadným spôsobom prispieva k výbornému výsledku transplantácii. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani profesorka. Ja teraz poprosím o slovo pani docentku Zuzanu Živickú, zastupujúcu prednostku pre transplantácie obličiek druhodecej kliniky Univerzity nemocnice Bratislava. Ďakujem za slovo. Ešte raz dobrý deň. Úlohou Univerzitnej nemocnice Bratislava, respektíve transplantačného centra na Kramároch, bolo pripraviť dárkyňu na odber obličky, musela podstúpiť rad vyšetrení. Aj táto príprava trvala niekoľko mesiacov. Treba povedať, že transplantácia bola pripravená už začiatkom marca, však kvôli situácii s COVID sme museli spoločne ten program zastaviť a počkať do bezpečného obdobia. Prvýkrát sme riešili práve v súvislosti s touto preemptívnou situáciou u dieťaťa, u dospelých živých darcov a príjemcov obličiek sa takéto transplantácie na Slovensku už urobili. U dieťaťa zatiaľ týmto spôsobom nie, toto bola prvá. Takže sme museli nájsť spôsob, ako zabezpečíme adekvátnu zdravotnú starostlivosť po transplantácii, a teda po odbere obličky pre mamičku Šimona a potom pre Šimona, pretože už tu bolo povedané, že nesmierne dôležité po transplantácii dieťaťa je tá intenzivistická starostlivosť, ale aj anestézia. Počas operácie detským anesteziológom, kým naše centrum teda pracuje s dospelými pacientami a nám zabezpečovalo starostlivosť naše anesteziologické pracovisko. Takže nakoniec sme našli spôsob, ktorým bolo, že mamička bola hospitalizovaná u nás a hneď po odbere bola oblička v špeciálnom boxe transportovaná rýchlou zdravotnou službou sem do Národného ústavu detských chorôb, kde pán docent pokračoval v transplantácii, pretože on aj obličku v našej nemocnici odoberal. Takže naozaj bolo to zvládnuté, tento manažment perfektne, bez akýchkoľvek časových strát, a tá doba, kedy bola oblička mimo telo, bola naozaj veľmi krátka a skutočne tie výsledky sú veľmi povzbudivé aj do budúcnosť. Do budúcna vidíme priestor práve pre výmenné alebo aj reťazové transplantácie, že by sa v podstate mohli takýmto spôsobom uskutočňovať. Ako vidíte, mamička, ktorá minulý týždeň absolvovala darcovskú nefrektómiu, teda odber obličky za účelom darcovstva, tu stojí medzi nami vo veľmi dobrej kondícii a tým chceme ukázať, že naozaj sa jedná o výkon, ktorý sa oplatí podstúpiť a pomôcť tak svojmu blízkemu, ktorý potrebuje obličku. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Za chirurgickú časť týmu by som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým urológom, anesteziológom, pediatrom, sestrám, inštrumentárkam. Všimli ste si určite, že je to veľmi široký tým ľudí, ktorí presne vedia, čo majú robiť, robia svoju prácu výborne a aj vďaka ním, a len vďaka ním môžeme my byť súčasťou tohto krásneho momentu. My sa veľmi tešíme, že celý proces odberu aj darovania a transplantácie obličky dopadol takto fantasticky, ako dopadol. Ono vždy robíme najlepšie, ako vieme, ale v medicíne, takisto ako aj v živote, človek musí občas mať aj trošku šťastia. My sme ho určite mali a prajeme ho malému Šimonkovi do ďalšieho života.
Ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som teraz poprosila o slovo pani Moniku Kadačíkovi. Dobrý deň. Tak chcela by som sa poďakovať všetkým lekárom a celému zdravotníckému personálu, ktorý sa o nás staral a robil všetko preto, aby sme sa mali dobre aj pred operáciou, aby sa všetko vydarilo aj po. Tak naozaj veľká vďaka im patrí. Nesmierna moja úcta a obdiv voči ich práci, takže naozaj veľké vďaka. Ja by som teraz ešte poprosila o slovo pána generálneho riaditeľa. Ja by som tiež chcel týmto veľmi pekne poďakovať celému spektru našich špičkových lekárov, či už od nás, alebo kolegov cez cesty, za to, že poskytujú tú úžasnú nádej pre tých ľudí, že môžu sa zapojiť do plnohodnotného života a ešte raz z celé hĺbky srdca im zaďakovať za to, že robia tú svoju prácu značením, s vysokou odbornosťou a dávajú do toho všetko. Ešte raz im veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, pán riaditeľ. A ešte prosím o slovo aj pani riaditeľke. Dobrý deň. Keďže som vás neprivítala na pôde Národného ústavu detských chorôb, tak sa teraz tomu dostávam. Sme na pôde Národného ústavu detských chorôb, ktorý sa stará, respektíve poskytuje zdravotnú starostlivosť, možno ju označiť ako vysokošpecializovanú, deťom, a to od toho najútlejšieho veku až do 18. roku života plus 364 dní. Samozrejme, že tieto výkony, ako sa uskutočnila transplantácia obličky od žijúceho darcu, takzvaná preemptívna, sú síce zriedkavé, ale teda je to naozaj vysokošpecializovaná starostlivosť, dlhodobá, ktorá v podstate bola možná iba teda vďaka úsiliu mnohých odborníkov, nebudem ich menovať, pretože ich je naozaj veľmi veľa, aj teda iných zdravotníckych pracovníkov. Taktiež vďaka patrí teda mame, kto už bolo spomenuté, ktorá bola nielen dárkyňou života, ale aj obličky. A navyše ešte je vlastne takým aktívnym príspevkom k darcovskému programu, pretože celou transplantológiou, netýka sa to len transplantácii obličiek, sa tiahne jeden limitujúci faktor, nedostatok orgánov. A tým v podstate mamička vlastne ukázala, že vie pomôcť a vie niesť aj to pozitívne posolstvo v našej verejnosti, že môžeme, ak môžeme, mali by sme pomôcť aspoň teda svojim blízkym. Ja vám teda ďakujem, že ste teda prijali teda účasť na toto stretnutie, že teda máte ešte určite nejaké otázky a teda, že ste nás vôbec navštívili. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Vážení kolegovia, teraz je priestor na vaše otázky a bude možnosť aj urobiť voľné rozpovede, takže mi sa páči. Dobrý deň, Barbara Šišelová, teatri. Prosím vás pekne, teraz, keď už našťastie operácia dopadla úspešne, my už vieme povedať v tejto chvíli, že telo malého pacienta príjme túto obličku bez problémov, keď je od príbuzného, a možno aký je ten čas? Áno, my vieme povedať, že oblička sa ujala, je to tzv. Primárny nástup funkcie štepu, ako som spomínala, hneď od prvých minút pacientovi sa zlepšovala funkcia obličky. A čo sa týka prežívania, tak u detský to je vlastne najoptimálnejšia momentálna medicínska kombinácia. Preemptívna transplantácia od živého darcu. Takže tam sa očakáva prežívanie dlhodobé. Určite veríme, že to bude viac ako 15 rokov, možno 20 rokov. Ano, takže také sú prognózy z hľadiska veľkých registrov svetových pediatrických
transplantácie. My máme na Slovensku pediatrický register. Na Slovensku sa transplantujú obličky deťom od 90. rokov a my hlásime naše výsledky do Európskeho registra, teda pediatrickej nefrologickej spoločnosti. Takže vieme porovnať to aj s ostatnými krajinami. Či pripravujem, áno, veľmi dobrá otázka. Máme už s pánom docentom predbežne vybrané dve deti. V obidvoch prípadoch sú to chlapci a tiež by sme plánovali preemptívnu transplantáciu. Takže začneme už s vyšetrovaním rodičov a ak dosiahnu bod, keď bude potrebné dializovať, tak a budeme mať vyšetrenú spolupráci s pani docentkou Žilinskou, dárkňu v obidvoch prípadoch matky. Perspektívne, teda by chceli darovať obličku, tak je možné, že sa to uskutoční ešte do konca tohto roka. Ja by som nadviazala hneď na pánu profesorku. Vy ste sa pýtali, že či existuje štatistika, tie dáta takisto zhromažďujeme. Ja vám teraz presne nepoviem, lebo som si ich nepripravila, ale už to naznačila pani profesorka. Tu máme jednu mamičku, dve ďalšie mamičky sa chystajú. My máme u nás na transplantačnom oddelení práve v týchto dňoch hospitalizovanú slečnu, ktorej zlyháva prvý štep, prvá oblička od mŕtvého darcu po 13 rokov a je tam s ňou aj mamička, ktorú sme už začali vyšetrovať ako darkyňu. Častejšie sú to ženy, matky, sestry, manželky, partnerky, ale nechcem tým povedať, že muži obličky nedarujú, darujú. Samozrejme máme aj bratov, manželov, otcov, ktorí darujú. Niekedy aj staršie deti chcú darovať svojim rodičom. Tieto situácie, dospelé deti, tieto situácie sú zriedkavejšie. Prevažujú ženy a prevažujú darcovia pokrvne blízky. A ešte môžem doplniť, že vlastne tí darcovia sa vystavujú nejakému riziku, alebo to riziko je nejaké úplne minimálne? Vždy sa snažíme minimalizovať riziko. Treba povedať ale, že každá operácia je riziko. Aj slepé črevo sa môže skomplikovať a v tomto prípade sa odoberá oblička od zdravého človeka. Čiže naši darci predtým podstupujú, a to by som chcela zdôrazniť, takú širokú škálu vyšetrení, ktoré sa podobajú podrobnej preventívnej prehliadke. Sledujeme, či nemajú nejaké skryté infekčné ochorenia, onkologické ochorenia, ako fungujú jednotlivé orgány, vysoký krvný tlak, cukrovka, celková kondícia. Čiže naozaj podstupujú množstvo vyšetrení a my sa musíme uistiť, že ich zdravotný stav spĺňa kritéria odberu obličky tak, aby v budúcnosti to riziko, že by im zlyhala druhá oblička, je veľmi nízke. A treba povedať, že v porovnaní so všeobecnou populáciou nie sú zaznamenané nejaké významné rozdiely medzi živými darcami a všeobecnou zdravou populáciou. Na úvod mi dovolte aj vlastne poukázať na jednu skutočnosť, ktorá myslím, že nebola zatiaľ vyzdvihnutá, to je to, že aj preto tu mamička Šimonka stojí, že tá oblička je bola odobratá laparoskopicky. Teda vlastne už nemá tu takú veľkú jazvu, na ktorú sme boli zvyknutí aj z filmov tých darcov, ktorí darovali obličky. Čo sa týka darcovstva od živých donorov, tak samozrejme najbežnejšie sú darovania obličiek, ale je možné darovať aj lalok pečenie, to znamená čas pečenie a sú popísané aj prípady, sa dali vlastne darovať časť plúc. Ja by som sa chcel upozorniť na to, že Slovenská republika a ja som iniciátor toho, aby sa oveľa viac rozbehol program darcovstva od ľudí s nebijúcim srdcom. Teda človek aj krátko po smrti ešte stále sa môže byť donorom, a najmä teda obličiek. A chceli by sme vlastne uviesť do života aj program bonifikácie oddelení anestézie a intenzívnej
medicíny, ktoré budú vlastne zabezpečovať darovanie orgánov ďalším potenciálnym prijímateľom, ktorých na Slovensku je, myslím, že cez 310, že máme stále ešte veľmi veľa čakateľov. A takisto, samozrejme, v spolupráci so Slovenskou transplantologickou spoločnosťou už sa rozbehol ten program, ale radi by sme ho ešte rozvinuli, je tzv. Program reťazových transplantácií, kedy v prípade, že príbuzný nedokáže darovať obličku alebo svoj orgán svojmu príbuznému, lebo nie je kompatibilný, tak v tom prípade sa hľadajú ďalší takíto darcovia a vytvorí sa vlastne reťazová sieť transplantácií, takže výsledok je, že síce on ten svoj orgán dá niekomu inému, ale zase niekto iný pomôže jeho príbuznému. To sa dá robiť samozrejme aj na území Slovenska, ale v tomto prípade je samozrejme veľmi dôležité rozvíjať spoluprácu s inými krajinami, teda v rámci Európy, ale nielen Európy, aj sveta. A slovenským pacientom sa teda ani zahraničí nerobí transplantácie časti toho alokapúcneho a typu? Slovenským pacientom sa momentálne plúca transplantujú v Motole, v Prahe. Čo sa týka tých laloka plúc, myslím, že to sú skôr také počiatky, naozaj špecifické situácie. Ja si myslím, že pokiaľ by samozrejme slovenský pacient niečo takéto potreboval, tak ten náš systém aj verejného zdravotného poistenia je nastavený tak, že poistenie preplatia takýto zákrok aj v inom zariadení, pokiaľ by to bolo možné. Ja by som len doplnila, keď sa pýtate na transplantáciu časti orgánov, tak čo sa týka transplantácii pečene, transplantuje sa časť pečene aj od žijúceho darcu. Samozrejme, že tiež je to možné iba u malých detí, dokonca u takej najmenšej vekovej aj hmotnostnej kategórie. Bavíme sa o deťoch, ktoré majú 6 kg, sú obyčajne teda do toho jedného roka. A tieto transplantácie boli už úspešne vykonané, samozrejme, že v zahraničí. Spolupracujeme teda s Nemeckom a tých detí, ktoré majú darovanú časť pečene od svojich rodičov, je už viac ako 30 zo Slovenska. Čiže je to možné, robí sa to, len u nás na Slovensku máme 2 transplantačné centra pre transplantáciu pečene, tie sú pre dospelých, z toho jedno centrum je teraz teda nefunkčné. A čo sa týka transplantácií detí, tak sa musíme obracať na zahraničie.